Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Poprední muži sa posmievali Ježišovi a vraveli: iných zachraňoval, nech zachráni aj seba, ak je Boží Mesiáš, ten vyvolenec. Aj vojaci sa mu posmievali, chodili k nemu, podávali mu ocot a hovorili: zachráň sa, ak si židovský kráľ. A jeden zo zločincov, čo viseli na kríži, sa mu rúhal: nie si ty Mesiáš? Zachráň seba i nás. Ale druhý ho zahriakol: ani ty sa nebojíš Boha, hoci si odsúdený na to isté. Lenže my spravodlivo, lebo dostávame, čo sme si skutkami zaslúžili. Ale on neurobil nič zlé. Potom povedal: Ježišu, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. On mu odpovedal: veru, hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. Počuli sme slovo Pánovo. Dnešný deň je posledná nedeľa liturgického roku. Už o týždeň vstupujeme do nového liturgického roku, teda do adventu, čím vlastne sa to celé začína. A na záver, samozrejme, na záver roka patrí aj téma tomu záveru. Záveru, čo príde na konci. Ako sa skončia celé dejiny, ako sa skončí svet. Koniec sveta tohoto pominuteľného znamená začiatok toho nepominuteľného, toho večného. A s ním prichádza aj definitívne víťazstvo Krista, preto práve dnešný sviatok sa nazýva Sviatok Krista Kráľa, teda Ježiša, ktorý prevezme všetku moc na nebi i na zemi. Nie, že by ju nemal ako Boh, teda ten, ktorý stvoril tento svet, tak nad ním aj vládne, ale vládne do takej miery, do akej si tú moc rezervoval. To znamená, že keď stvoril slobodné bytosti, tak aj im rezervoval, slobodným bytostiam, aby tá sloboda sa mohla uskutočniť. To znamená, niekedy to nebude všetko ani podľa jeho vôle. To znamená, že nebude mať nad úplne všetkým vládu, pretože ponechal ľuďom slobodu a tí sa môžu rozhodnúť. Môžu sa rozhodnúť podľa jeho vôle, ale môžu sa rozhodnúť aj proti jeho vôli. To znamená teda, že ako keby sa zriekol časti tej svojej vlády v prospech slobody, či už to bolo u anielov, alebo to bolo u ľudí. A vieme, že aj anjeli sú takí, ktorí sa postavili proti nemu a neplnia jeho vôľu. A sú aj ľudia, ktorí sa postavia proti nemu a neplnia jeho vôľu. Ale to definitívne Kristovo víťazstvo príde v tom, že už nebude ďalej tí, ktorí budú odporovať, ale že všetko sa zhromaždí pod jeho vládou. A my počúvame, že už aj počas Ježišovho života to neboli všetko ľudia, ktorí sa hlásili k nemu ako ku kráľovi s dobrým úmyslom. Teda nie všetci to robili s dobrým úmyslom. Boli takí, ktorí samozrejme kričali, že chceme, aby tento bol našim kráľom, predovšetkým, keď sa zadarmo najedli chleba. Ježiš rozmnožil chlieb, rozmnožil ryby, všetci sa nasýtili, obrovský zástup, a oni vtedy si hovorili, že tohoto by sme chceli, aby bol našim kráľom. Ale bolo to také vypočítavé. Nie preto, že by sme mu hádam chceli slúžiť, lebo
keď povieme, že je niekto král, znamená, že má zvrchovanú moc a že ho budeme poslúchať. Ale v tomto prípade oni si predstavili, že keby on bol král a takto nám rozdáva zadarmo jedlo, tak si budeme žiť aj bez práce. Čiže nebolo to úplne také, ako keby, také čisté, že chceme, aby nám vládol, ale chceme, aby nám slúžil, aby nám dával jedlo, aby sa o nás staral. Ale boli aj takí ľudia, ktorí, spomíname si na kvetnú nedelu, Ježiša, spravili mu taký slávnostný vstup, taký triumfálny do mesta Jeruzalema. Kričali Hosana synovi Dávidovmu, teda syn Dávidov, ako sme aj v dnešnom prvom čítaní počuli. Teda, že král Dávid, to bol ten najslávnejší král, ktorý v Izraeli vládol, a Ježiš, keď má byť označený za kráľa, tak oni to robia takým, no, povedzme, takým špeciálnym spôsobom vyjadrovania, že ho nazvú syn Dávidov. Keď povedia, že syn Dávidov, tak tým ho vlastne označujú, že je král, pretože král Dávid bol najslávnejšia osobnosť, najslávnejší král v Izraeli, a keď niekto oslovil Ježiša, Ježišu, syn Dávidov, teda pokolenie alebo potomok kráľa Dávida, ako keby povedal, že ty pokračuješ v moci kráľa Dávida, že prehlásil ho za kráľa. Takže aj na tú kvetnú nedelu tí ľudia kričali Hosana synovi Dávidovmu. Hosana, to ako keby sláva, sláva synovi Dávidovmu. Čiže kráľovi, nášmu kráľovi. Prehlasovali ho za svojho kráľa. Až tá veľrada, keď zistila, že tí farizei a tí, čo vládli vlastne nad tým ľudom, zistili, že títo ľudia kričia Ježišovi, že on bude král. To je nebezpečné, lebo ak on bude král, tak naša moc je na konci. Ako my tu rozkazujeme, my tu vládneme. Rímania nám tu rozkazujú, my im ešte posluhujeme, ale tento, keď bude král, a ľudia mnohí očakávali, že Ježiš bude král, ktorý porazí Rímanov, lebo boli okupovaní. Čiže boli pod rímskou okupáciou a nechceli byť pod rímskou okupáciou, takže túžili, aby oni mali svojho kráľa, takého, ako bol Dávid, niekoho z jeho rodu, a ten potom vyženie tých okupantov a my zase budeme slávnym kráľovstvom Izraela. To boli teda tí ľudia, ktorí ako keby v dobrom úmysle želali Ježišovi, aby vládol. Ale boli tu potom takí, ktorí ho ironicky nazývali kráľom, teda na posmech. Poprední muži sa posmievali Ježišovi. Tak sme to počuli v dnešnom evanjeliu a bolo to vo chvíli, keď už Ježiš visel na kríži. Iných zachraňoval, nech zachráni aj seba, ak je Boží Mesiáš. Mesiáš po hebrejsky, pomazaný, čiže král. Ak je král, ak je Boží Mesiáš pomazaný, tak nech zachráni seba. Ten vyvolenec iných zachraňoval. A ešte, hoci sú jeho nepriatelia, tak potvrdzujú, pravdivo potvrdzujú, že iným pomáhal. To za to ste ho ukrižovali, že iným pomáhal? Veď sami hovoríte, nie že robil zle, keby povedal, že iným ubližoval, tak nech si to teraz vytrpí. Iným robil zle, tak mu treba. No, ale oni, jeho nepriatelia, ktorí ukrižovali, hovoria, iným pomáhal. Tak to bol ten zločin, kvôli ktorému visí. Iným pomáhal, nech teda zachráni aj seba, ak je Mesiáš. Aj vojaci sa mu posmievali. Zachrán sa, ak si židovský král. Teda nazývajú ho kráľom, nazývajú ho Mesiášom, nazývajú ho kráľom. Ale ani jeden z nich to nemyslí úprimne a myslia to na posmech, ironicky. Zachrán sa, ak si židovský král. Ešte aj nápis mu dali nad hlavu, na kríž, aby všetci vedeli, že toto je král, ktorý visí na kríži. Na hociakom kríži máme tam takú skratku, väčšinou po latinsky, INRI, INRI. Jezus Nazarenus Rex Judeorum. Čiže Ježiš Nazarecký, král židov, král židovský.
Teda takto mu to napísal Pilát, čiže Pilát je ten, ktorý rozprával po latinsky, pretože bol Riman. Ale pre istotu to tam dali aj do gréčtiny, lebo gréčtina bola vtedy ako angličtina dneska, čiže dorozumievací jazyk medzinárodný. A ešte tam písali to tam aj hebrejsky alebo aramejsky, pretože to bol lokálny jazyk na tom mieste, kde teda Ježiš žil a ktorým aj Ježiš rozprával. Čiže bolo to tam v jazyku Židov, bolo to tam v jazyku Rimanov, teda okupantskej mocnosti, a bolo to aj v medzinárodnom jazyku, teda v gréčtine. Aby to každý pochopil, že Ježiš, ten z Nazareta, Ježiš Nazarecký, je král Židov. A neviem, teda ten Pilát, či to myslel ironicky, pravdepodobne on to nemyslel ironicky, ale myslel to na základe toho rozsudku, pretože oni ho práve preto ukrižovali. Že on vyhlásil, že je vládcom, že je Mesiášom, že on bude vládnuť v Izraeli, no tak za toho ukrižovali, aby nevládol v Izraeli, aby tam vládol Pilát, alebo skrze Piláta, aby tam vládol cisár rímsky. A je zaujímavé, že ešte aj ten jeden z tých zločincov ironicky mu hovorí, nie si ty Mesiáš, nie si ty král, zachrán seba i nás. Ale predovšetkým nás, to či seba zachrániš, to je tvoj problém, ale nás zachrán. Iných si zachraňoval a vidíš, že tu som zločinec, visím tu na kríži, popravený, tak pomôž teda. A je ten druhý lotor, čo visí vedľa Ježiša, tiež hovorí o ňom ako o kráľovi, hoci nepovedal priamo, že ty si král, ale povedal mu, Ježišu, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A ten to nemyslí ironicky. Spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A Ježiš mu hovorí, ešte dnes budeš so mnou v raji. Moje kráľovstvo je v raji, je v nebi. A keď sme hovorili, že Ježiš vládne, nakoľko aj v našom živote vládne, nakoľko mu to slobodnou vôľou dovolíme, že je naozaj možné Ježiša prijať za svojho pána a je možné ho odmietnúť, jeho vládu. A on to nebude robiť na silu, že nám bude na silu vládnuť. Lebo ani diablovi nevládne na silu, keď on povie, že nie, nebudem ti slúžiť. A ani ľuďom, ktorí ho odmietnú, sa nevnúcuje. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi, tým, ktorí ho prijali, ich príjma do svojho kráľovstva a tým vládne. A jeho vláda je zvláštna tým, že to nie je zotročovanie ľudí. Že to nie je vláda, jak si to často ľudia predstavujú, že ten, kto vládne, tak predovšetkým vládne vo svoj prospech. A tí ľudia sú tu na to, aby mu slúžili. Aby jemu bolo dobre a tí ľudia sú tu v podstate nástroj toho, aby jemu bolo dobre. Takto si to ľudia často predstavujú a nielen v kráľovstve, ale aj v demokracii si to niekedy tí, čo vládnu, takto predstavujú. Ale Ježiš, jeho vláda je taká, že král za svojich poddaných zomiera na kríži. Že za nich trpí. Že je ochotný sa za nich obetovať a že im slúži. Takto si predstavuje vládu on, a predstavuje si, že takto budú spoluvládnuť s ním aj jeho vyvolení. Tým istým spôsobom. Že sú ochotní sa za druhých obetovať a že sú ochotní tým druhým slúžiť. A dokonca, že sú ochotní pre nich aj položiť svoj život. Takto vypadá jeho vláda a vláda tých, ktorí vládnu spolu s ním. Ale jeho je aj konečné víťazstvo. Môžeme povedať, že ľudia, pokiaľ hovoríme o tej slobodnej vôli, sa rozdeľujú do takých troch kategórií, ako ich označuje Sväté písmo v Novom zákone, na rôznych miestach, hlavne v listoch, ktorých je dosť, Svätého Pavla. Tak sú tam ľudia, ktorí sú označení, že to sú ľudia živočíšni. Že existuje človek živočíšny. Aký ten človek je živočíšny?
Je to človek, ktorý žije ako všetky ostatné živočichy. To znamená, ktorý je, pije, spí, skratka rozmnožuje sa, skratka ako všetky ostatné živočichy. Ale pokiaľ ide o vzťah k Bohu, Boh je mimo oblasť jeho záujmov. Je to človek, ktorý žije pre tento svet, ktorý si ho užíva a keď si ho už doužíva, tak jeho život skončí. Toto je človek živočíšny a keby sme si to tak chceli nejak znázorniť, tak povieme si, že ten živočíšny človek takto si sedí na svojom tróne, vládne celému svojmu životu, všetkým svojim záujmom, má množstvo záujmov, peniaze, internet, sociálne siete, auto, chata, firma, účet v banke, investície v nejaké akciovej spoločnosti a tak ďalej. To sú jeho záujmy. Tieto záujmy si spravuje, nad nimi vládne, povie, toto bude tak, toto bude tak, toto bude tak. Úplne to, tam je už potom ohrádka a mimo oblasti jeho záujmov je aj Boh. Boh je teda mimo oblasti jeho záujmov, nezaujíma ho. Toto je človek živočíšny. Existuje aj človek, ktorý je vo Svetom písme označený ako človek telesný. A je tam trošku rozdiel medzi tým telesným človekom a medzi tým živočíšnym človekom. Ten telesný človek má tiež, vládne si na svojom tróne, sedí na tej svojej, na tróne, z ktorého sa vládne, ovláda celý svoj život, má spravený kruh svojich, okruh svojich záujmov. Medzi tie záujmy patrí zase auto, sociálne siete, počítač, internet, firma, účet v banke a tak ďalej, akcie. Ale rozdiel medzi tamtým teda živočíšnym je, že jedna z jeho oblastí záujmov, alebo jeden z jeho záujmov je aj Boh. Že už není za ohradou, ale už je tu. Ale odtiaľ potiaľ, akože najskôr musím spraviť to, potom musím spraviť to, potom ešte musím vybaviť elektronickú poštu, potom ešte musím odpovedať na maily, potom ešte alebo na správy, čo mi došli cez Messenger. A potom ešte musím zmeniť status na Facebooku a na Instagrame a potom, ak budem mať na teba čas, tak sa pomodlím. Alebo možno aj do kostola pôjdem, ak mi do toho voláčo nepríde. Lebo to, čo príde do toho, má prednosť pred tým, či pôjdem do kostola. To je človek telesný. To znamená, že áno, mám aj teda nejak povedomí Boha, aj to, že občas sa mu venujem, ale teda občas sa mu venujem, keď mi na neho ostane čas, popri tých ostatných mojich záujmov. Teda Boh je jeden z tých mojich záujmov. A ešte je tam tretia kategória ľudí a tam je nazvaný ten človek, že človek duchovný. Človek duchovný. Človek duchovný, tam hneď zbadáme rozdiel, pretože zistíme, že ten človek duchovný nesedí na tom tróne a všetky tieto záujmy okolo neho, aj Boh niekde v tých záujmoch okolo neho, ale naopak, že ten z toho trónu odíde a povie, že ty Bože, ty si na tomto tróne, a jeden z tvojich záujmov som aj ja. Že tuto bude môj internet, tuto bude moje auto, moja chata, moja firma, moje všetky tieto veci. Ale nie ja som ich pánom, ale ty si ich pánom. Tak ako ty chceš, tak to bude fungovať. Tak bude fungovať moja rodina, tak bude fungovať moje zamestnanie, tak bude fungovať moje voľnočasové aktivity a tak ďalej, tak ako ty tomu budeš vládnuť. Čiže jeho posadím na ten trón, Kristus je ten, ktorý vládne, a ja som jeden z tých jeho záujmov. A viem to, že keď ja budem sedieť na tom kresle a ja tam budem vládnuť, narobím také škody, svojou nepozornosťou a svojou neskúsenosťou a tak ďalej, že ja sám som so svojím životom nespokojný, hoci sám si ho riadím, tak furt som s niečím nespokojný. Lebo ľudia, ktorí sú živočíšni, alebo aj telesní, sú stále nespokojní so svojím životom a nič sa im nepáči. A pritom všetkému dávajú oni smerovanie.
Oni o všetkom rozhodujú, ale zle rozhodujú. A sami sú nespokojní s tým, naštvaní, väčšinou nie na seba, alebo vždycky niečomu inému pripíšu ten dôvod, ale niekedy aj na seba. Sú naštvaní, že veci idú zle. Keby tam ale vládol Kristus, ktorý tomuto svetu rozumie, lebo je jeho autorom, Boh rozumie, ako každý jeden atom funguje v tomto vesmíre, tak keby on, teda my sme mu svojou slobodnou vôľou odovzdali ten trón, čiže tú vládu, inými slovami, ako to niektorí nazývajú, že prijali ho za svojho pána a spasiteľa, teda urobili ho svojim pánom a svojim kráľom, že by sme mu slobodne odovzdali svoju slobodnú vôľu, tak on, ktorý sa veciam rozumie, bude veci riadiť tak, aj naše záujmy, aj nás, aj náš vlastný život, tak, že všetko bude dobre. Že všetci budú, že ten človek nakoniec bude blažený, bude šťastný. Presne tak, ako prevzal tú vládu vo chvíli, keď mu ju odovzdal ten lotor. Ježišu, spomen si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ako keby povedal, ty si ten, ktorý rozhoduje. Ja ti nehovorím, čo máš alebo nemáš. Ty si na mňa spomeň a ty teda rozhodni, čo bude so mnou. Ty mi vládni. A Ježiš vládne dobre. Ešte dnes budeš so mnou v raji. Budeš blažený a budeš šťastný. A to je dôsledok jeho vlády. Dovtedy ten lotor vládol sám sebe, až tak, že ho odsúdili na smrť za zločiny, ktoré robil. Dovtedy vládol on, rozkazoval on, rozhodoval on. Dovtedy, kým my rozhodujeme o všetkých veciach v našom živote, tak sa to zhoršuje, zhoršuje, až nakoniec dopadáme ako ten zločinec, odsúdený za svoje zločiny. Ale vo chvíli, keď odovzdávame tú vládu jemu, tak on rozhodne, tvoj osud bude takýto. Budeš so mnou v raji. Amen.